Čaute Slováci, opäť vás vítam v mojom programe. Dnes som sa rozhodla urobiť video na to, prečo diety nefungujú, alebo neúspešný boj proti kalóriám. Takže na začiatku budeme potrebovať jednu otázku, alebo lepšie povedané informáciu na to, čo je to kalória. Kalória je jednotka energie. Jedna kalória je jednotka energie. Ako? To by nebol až taký veľký problém, však to vieme všetci takmer. Ako sa táto vlastne energia meria na tých určitých produktoch, prosím pekne. Viem, že tie základné jednotky, niektoré zmiešané produkty, ako napríklad si zoberme tyčinku, nejakú sladkú, je tam nejaká čokoláda, na tom nejaký keksik v tom. Takže tá určitá firma spočíta váhu a kalórie z toho určitého produktu, z ktorého to vyrábali, potom to spočíta dokopy a napíše to na svoj produkt. Tie základné suroviny sa merajú tak, že sa prosím pekne podpálí tá určitá surovina a z toho sa bude uvoľňovať určité teplo. Koľko teplo sa uvoľní, vlastne koľko potom je tam zvyšok draslíka, potom určité hodnoty sa to všetko pomeria a vlastne väčšia hodnota, lepšie sa to spalovalo. To znamená prakticky, že ak máme na nejakej určitej tyčinke napísané, že je tam kalorická hodnota nejakých 600, to znamená, táto určitá tyčinka je veľmi jednoducho spaliteľná, ľahko sa to spaluje. Na určitých dietných produktoch máme kalorickú hodnotu, že 0. Prosím, alebo že 1. 0,1 by som aj povedala. Toto sú určité veci a látky, ktoré sa vlastne nedajú dobre spáliť. To znamená, že tam je nízka spalovacia hodnota, sa nedokáže spáliť tá určitá látka, lebo neuvoľní žiadne teplo, nič, takže vlastne nehorí dobre, nespaluje sa dobre. Ako je to potom možné, že naše telo sa s tým dokáže vysporiadať? Takže poďme k tomu hneď, k tomu základnému takému, by som chcela povedať, takej základnej perličke tam. Nižšia kalorická hodnota, ťažšie sa to spaluje. Vyššia kalorická hodnota, lepšie sa to spaluje. Takže, ak máme nejakú malinovku, ktorá má nulovú kalorickú hodnotu, naše telo pravdepodobne bude mať veľmi ťažké, veľké problémy s tým, aby dokázalo spáliť túto určitú látku. Môžeme si povedať, veď sa toho dokáže zbaviť. Nie až tak úplne, pretože áno, s určitým z toho sa dokáže zbaviť, ale nie len tak, že vlastne sa napijeme a jak nám to prešlo cez ten zažívací trakt, tak to prešlo hneď do močového mechoru a to vypíšeme potom, alebo to no. Takže tak to nefunguje. Ono to všetko prejde cez váš celý organizmus a látky, aj keď sú tam, si povieme, že to je iba tekutina, ale sú tam stále látky, ktoré naše telo nedokáže sa vysporiadať s nimi, tak ich potom, čo s tým urobí? Ich uloží. Ako ich uloží? Naše telo ich zmení v určitom systéme v našom tele, čo existuje, a to zmení na tuk. A kam to uloží? Do našich tukových vakušikov. Áno, to znamená, že vlastne tie dietné produkty, ktoré sú light, zero a tak ďalej, znamená, že sú ťažko spaliteľné a že ešte vám spôsobujú jednoduchšie priberanie, ako keby ste si zobrali ten určitý produkt, ktorý by ste mohli spaliť efektívnejšie. Asi tak. No, poďme teraz od kalórií. Teraz už vieme, čo je to kalória, ako sa vlastne meria. Prídeme k tomu, že koľko kalórií potrebujeme za deň. Za deň potrebujeme od 2000 až do 2500 kalórií. A ako to bolo merané? Zobrali človeka, nechali ho byť doma
vlastne odmerali jeho hodnoty predtým a potom. Človek nebol v práci, človek nešportoval, človek nič nerobil. Tieto hodnoty boli spočítané na človeku, ktorý iba prakticky mal obyčajný deň, iba jedol, dýchal, srdce mu bylo, žalúdok mu pracoval. Vlastne na toto naše telo spotrebuje 2000 kalórií. No, takže teraz vieme, koľko kalórií a na čo potrebujeme za deň. Takže sa môžeme dostať k tej prvej otázke, čo bola. A prečo diety nefungujú? Takže za prvé. Možno sa to bude zdať zvláštne, ale by som vám chcela povedať, že každý jeden človek, ktorý má nadváhu, to nie sú ľudia, ktorí sa prejedajú. To sú nie ľudia, ktorí majú zväčšený žalúdok a kvôli tomu jedia viacej. To sú ľudia, ktorí hľadujú. Videla som obrovské množstvo štúdií a prednášok a vlastne som pochopila, aký vlastne máme mechanizmus. Náš žalúdok, pokiaľ sme zdraví, sa dokáže natiahnuť na akúkoľvek veľkosť pravdepodobne v rámci nášho brucha, sa dokáže zväčšiť, zmenšiť podľa toho vlastne, koľko potrebujeme za deň zjesť. To neznamená, že ono sa vám naťahuje, že viac jete, tak sa vám viacej naťahuje. To boli určité demagogie spred niekoľkými rokmi, že si ľudia začali robiť tieto gastrické bypassy a tak a vlastne tým sa snažili schudnúť, čo vlastne urobilo ešte väčšiu hladovku pre nich a vlastne oni zomreli menší, ale zomreli mladší, ako by mali, ako v skutočnom živote by normálne, by pravdepodobne dlhšie žili, ak by schudli normálne. Takže vlastne sú to určité veci. Náš žalúdok, vy sa nemusíte báť, ak zjete veľa, že preto sa vám naťahuje žalúdok. Váš žalúdok sa vám naťahuje, pretože musíte zjesť veľa, aby ste dostali tú určitú nutričnú hodnotu na to, aby vaše telo bolo uspokojené. A keď nedostanete to, čo potrebujete, tak vaše telo vám bude stále hovoriť, že ste hladní, že ste hladní, že ste hladní. Budete mať nedostatok železa, ste hladní. Budete mať nedostatok zinku, ste hladní. Budete mať nedostatok selenu, ste hladní. Budete mať nedostatok B12, ste hladní, unavení. Nedostatok, budete mať, vaše telo vám stále bude ukazovať, potrebujete prijať energiu. Najjednoduchší príjem energie pre nás je, prosím pekne, presne je jedenie. Jedenie a tak aj pitie prakticky, pretože nie všetci pijú iba vodu. Takže tam sa nachádza vlastne problém. Presne v tomto sa nachádza problém. Neviem, či vidíte to, čo vidím ja, ale chcem vám povedať. Keď človek je veľký a má stále pocit, že musí jesť viacej, alebo že je stále hladný, aj keď zje veľa, to nie je preto, že sa mu zväčšil žalúdok, ale preto, že on je nízko nutričnú hodnotu. To znamená, že tam nemá dostatok živín a po toho bude robiť hladný. Nie je to, že nejedol dostatok veľkosť toho, ale to, že tam chýbajú tie určité látky. To znamená, keď vy dostanete dostatok vitamínov, minerálov a enzymov do vášho tela a vaše telo bude uspokojené, aj keď budete mať 300-kilový žalúdok, tak sa vám postupne začne zmenšovať, pretože mu bude tá určitá nutričná hodnota mu bude dostatočná na to, aby bol uspokojený. Tým, že jete veľa, lebo sa tie nutričné hodnoty sú rozložené v tých veľkých porciách, pretože nemáte ich dostatok v tých menších porciách, tak to vás robí hladnými. Čiže, keby ste sa rozhodli jesť tú správnu stravu, ktorá je, tu poviem hneď otvorene, tam ani nebudem zakázať nikam inám, je jednoducho ovocie, zelenina, sacharidy ako napríklad rýža, zemiaky a takto, k tomu sa vrátime ešte v jednom videu neskôr. Strukoviny, orechy a semiačka. Keď človek zje takúto stravu, tak nemá možnosť byť prakticky hladný. Nemá možnosť byť hladný. To znamená, keď sa rozhodne na túto stravu, čo je naša prirodzená strava, tak to jeho telo sa dostane do toho prirodzeného stavu, ktorý by mal byť a ktorý nie je byť obézny. Takže vidíte, kam idem?
Presne to sa stane. Samozrejme, máme uložený určitý tuk na našom tele tým, že vlastne sme sa hľadovali toľko a naše telo sa snažilo uschovať určité tieto energické hodnoty, samozrejme nielen tie, ale aj tie, ktoré vlastne pre nás boli nezdravé. Tiež to nemalo ako spaliť, tak to proste uložilo do tuku. A vlastne bude sa človek musieť toho zbaviť. Čiže diety, ktoré sú také, že spod 2000 kalórií, to je ešte väčšia hladovka. Keď prestanete s tou dietou, takže zdvojnásobí sa vám váha, pretože vaše telo bude rozumieť tejto hladovke, že aha, ja som žil už na pokraji hladovky, preto som si ušetril určité veci, som si šetril, teraz som sa dostal do väčšej hladovky, tak potom keď sa vrátite k tej normálnej strave, tak sa vám prakticky vráti vaša váha a plus ešte viacej, pretože to telo už sa bude chystať na ďalšiu hladovku. Toto sú typické jojo efekty a tie nebudú nikdy v živote fungovať. Žiadna dieta, ktorá je krátkodobá, nebude nikdy fungovať. Preto, že keď si povieme na prvom mieste, prečo sme sa dostali k tej nadváhe, prečo sme sa k tomu dostali? Sme sa k tomu dostali, pretože sme zvolili tú nesprávnu cestu. Nie preto, že sme sa nekontrolovali, že koľko jeme, ale preto, že sme nevedeli, čo máme jesť. To je úplný základ a kvôli tomu máme tieto problémy ako civilizačná obezita na celom svete. Keď sa dostaneme do toho stavu, že zistíme, že aha, takže to je takto a vlastne iba jediný jeden spôsob, ako naozaj schudnúť tým, že nechcete hladovať a tým, že nechcete mať psychické problémy zo straty a tým, že nechcete mať nechuť a nechcete byť unavení, jediný spôsob je sa preorientovať na správnu stravu, čo je ovocie, zelenina, sacharidy, strukoviny, orechy, semiačka a tak ďalej. Takže tieto všetky veci, všetky diety, ktoré ste doteraz držali a koľko ste ich držali a kedy ste ich držali, všetky, určite ich tam je veľa, pretože ak ste držali jednu, určite ste držali aj druhú, aj tretiu a zisťovali ste, že vlastne tie nefungujú. Alebo fungovali iba krátkodobo. Áno, schudli ste, ale potom ste znova nabrali. Prečo? Keď je to dobrá dieta, tak, alebo keď sa správne stravujete, prečo by ste mali nabrať naspäť? Človek nabere naspäť, pretože sa dostane do toho starého režimu, kde v prvom mieste, už na prvom mieste, kde pribral. Takže áno, nedá sa schudnúť nejakými dietami. Jediná cesta, ako schudnúť normálne, je sa preorientovať na tú správnu životosprávu. Veľa ľudí počúvam aj tu, keď sa s niekým rozprávam o tom, že mi povedia, že ale to nie je také jednoduché, to by som nedokázal a to by som nedokázal. Áno, a ja som si to hovorila. A ja som si hovorila, že to by som nedokázala. A teraz vidím, že to nie je až také ťažké, ako som si myslela. K tomuto vám ešte poviem jednu vec. Videla som určitú štúdiu doktora Johna Bergmana, určitú prednášku, kde hovoril o tom, že vlastne my dokážeme vlastne si urobiť nové návyky po 20 dňoch, po 21 dní to trvá si urobiť nové návyky. Čiže keď dáte tomu určitú šancu sa snažiť preorientovať na tú správnu stravu a vydržíte aspoň taký mesiac, by som chcela povedať, pretože určite, keď začnete dneska, tak už zajtra nebudete jesť perfektne. To trvá určitú dobu. Ale dajte si mesiac a uvidíte, ako to bude fungovať. A keď vám to pôjde a zrazu zistíte, že vlastne to nie je až také ťažké, tak to bude úplne fantastické. Ale prvý krok je sa rozhodnúť. Takže to bolo o tých kalóriách, by som chcela povedať, a prečo nefungujú tieto diety. A ešte by som vám chcela povedať jednu takú základnú informáciu, aby ste vedeli, ako naše telo vlastne funguje, že čo sú vlastne naše primárne spalovacie tie naše veci, čo máme spalovať ako primárne. Najprv sú to sacharidy, čiže to je naša primárna strava. Preto je to naša primárna strava, pretože to je základ. Bez sacharidov nám nedokáže fungovať mozog ani žiadny orgán v žiadnom tele. Keď vám niekto povie, že sacharidy sa nachádzajú v ryži, v zemiakoch
chlebe, povedzme, tak môžete tomu určitému povedať, že ale to nie sú jediné sacharidy. Toto sa vlastne nachádza aj v brokolici a nachádza sa to aj v fazuli, vo všetkom sa to nachádza. Takže jediné, čo tam je rozdiel, je tieto rýža, zemiaky a kukurica obsahujú takisto aj škroby. Ale tie nie sú vôbec, to je niečo, čo naše telo spáli úplne perfektne, tam nie je žiadny problém so škrobmi. Ďalšia vec, po sacharidoch sú to tuky a po tukoch sú to proteíny. Takže vidíte, keď sa nadžgávame sacharidmi, tak vlastne sa držíme v tej určitej rovnováhe, ale to pretože ich dokážeme perfektne spalovať, takže naše telo bude fungovať veľmi dobre. Niektorí ľudia chcú obmedziť sacharidy, aby sa dostali k tomu, aby sa začali spalovať tuky a vlastne tým potom schudnú. Ale čo sa stane? Vlastne sa ľudia dostanú do stavu ketózy a táto ketóza vlastne spôsobuje to, že človek hladuje a vtedy použije vlastne ten tuk ako na to spalovanie, na tú energiu. Keď už nemá žiadny tuk, potom človek prejde, prosím pekne, na proteíny. Keď si spomeniete z tých určitých filmov tam z druhej svetovej vojny, keď si všimnete tých chudákov tam v tých koncentračných táboroch, tie kosti tam mali tenučké, úplne tenké kosti a veľké kĺby. To bolo spôsobené tým, že vlastne oni boli v stálej hladovke a vlastne to telo prešlo z jedenia tukov alebo spalovania tukov na spalovanie proteínu tam už. A vlastne takto vyzerá. To vidíme aj pri určitých ľuďoch, ktorí trpia bulimiou, anorexiou a určitými psychickými poruchami. Alebo ľudia, ktorí si myslia, že redukcia kalórií je problém v tom, že vlastne treba schudnúť. Nie, presne to naopak. To si treba uvedomiť, je to presne naopak. My žijeme na pokraji hladovky, ak sa snažíme jesť iba tých 2000 kalórií denne. Ak sa snažíme jesť jedlo, ktoré má dobre spalovacích schopností, ako takéto, že tie dietné vyhodíme preč úplne, ale tie, ktoré sa dajú dobre spáliť a majú dostatok vlákniny, to sú tie najlepšie veci, čo môžeme spalovať. A teraz si možno myslíte, že ale veď zelenina a ovocie, veď to má nízku kalorickú hodnotu. Nemá to nízku kalorickú hodnotu na to, ako sa to spaluje v našom tele. Tá nízka kalorická hodnota je tam na pomer a vlastne na, ako by som to vysvetlila, obrovské množstvo vody, čo vlastne prejde cez náš organizmus a zvyšok toho na tú váhu a na tú veľkosť, ten kalorický pomer je tam perfektný. Takže ono je to trošku zamotané, chápem, ale nie. Zelenina, ovocie má fantastickú spalovaciu schopnosť pre naše telo. Naše telo má neobyčajne jednoduché spaliť tieto vecičky, pretože to je naša vlastná strava. A čo by som ešte chcela? Tak to by boli tie základné veci. Viete čo? Bola by som veľmi rada, ak by ste mi napísali niečo, aby ste sa ma opýtali niečo v komentári, pretože som si 100% istá, že som vám nič teda všetko nepovedala. A ešte by som vás chcela povedať. Idem robiť ďalšie video. Bude to opäť video o mlieku. Prosím pekne. Tešte sa na to. Majte sa zatiaľ. Čaute.